Ponúkame vám na predaj tento nový slnečný prerobený byt vo vyhľadávanej lokalite Podborová. Zo vstupnej chodby sa prechádza do 3 obytných nepriechodných miestností, pričom v jednej z nich je aj lóžia orientovaná smerom do Tichého dvora. V byte prebehla kompletná rekonštrukcia vrátane novej elektroinštalácie, zníženia stropov, laminátové podlahy, nové stierky a momentálne sa nachádzame v štádiu, kedy si môžete sami vybrať dvere, obloženie dverí a svietidlá. Tie sú už zahrnuté v celkovej predajnej cene. Kvalitné laminátové podlahy sú z kolekcie Supernatural od nemeckého výrobcu Chronoflooring. V kúpeľni a WC vás čaká nové murované jadro, gresová dlažba, sprchovací kút, umývadlo, páková batéria, kúpeľňová skrinka, zrkadlo a geberit. Byt sa predáva nezariadený a bez kuchynskej linky. V celom byte sú nové radiátory. Táto vizualizácia slúži na lepšie dispozičné zorientovanie a aby ste videli potenciál nehnuteľnosti po vašom zabývaní sa. S dokončením tejto rekonštrukcie vám radi pomôžeme podľa vašich predstav. Tešíme sa na spoločnú obhliadku.